Abeceda s číslami 0 až 20. Táto učebná pomôcka pomáha rozvíjať zážitkové učenie počas celého školského roka. Je to vlastne variabilná kartotéka nápovedných obrázkov a písmen, ktoré sme z praktických dôvodov doplnili dvojitou sadou čísel 0 do 20 so základnými matematickými znamienkami. Je určená predovšetkým pre posledný ročník predprimárneho vzdelávania a prvý ročník primárneho vzdelávania. Veríme, že sa táto učebná pomôcka stane vašim každodenným praktickým pomocníkom. Pomôcka obsahuje 173 nápovedných obrázkov, sadu veľkých a malých písmen tlačených a písaných tvarov slovenskej abecedy a dve sady čísel od 0 do 20, matematické znamienka plus mínus rovná sa väčší, menší. Možnosti využitia tejto učebnej pomôcky sú veľmi široké. Dá sa jednak vyvodzovať a precvičovať hlásky, učiť písmenka v tlačenej a písanej podobe, pomenovať obrázky a učiť pozíciu danej hlásky v slove, priraďovať tlačené a písané tvary k daným nápovedným obrázkom, uvedomovať si písanie vlastných podstatných mien na začiatku každého slova, pretože každá sada alebo každé písmenko má obrázok, kde je obrázok chlapčeka alebo dievčatka s veľkým písmenkom na tričku. Táto pomôcka ďalej umožňuje poznávať čísla od 0 do 20, porovnávať ich, tvoriť príklady na sčítanie, odčítanie a porovnávať jednotlivé čísla.